Hopla. Červená sa bude viacej hodiť. Takže zadok, máme trunku, máme tu takéto uloženičko. Ešte dokúpil, máme samotný tlumič. A ideme to tam asi nahodiť. Prvá strana je tam, akurát som to možno nastavil až troška moc nízko. Uvidíme, vyzerá to znižené tak o 10 cm. Červené slabločiky, všade, pekne zladené. No toto je zloba. Jak to vyzerá teraz? Máme široké uhly. Tu asi 3 prsty, tu asi 1 takto. Tu je zázrak, ktorým to snáď dáme do roviny, alebo tak proste lepšie vycentruje. Predok by som dal nižšie, a zadok by mohol ostať tak, jak je. Celkom ťažký kúsok. Máme to vonku aj spredu. Dobre, a čo teraz? Asi by som to mal rozmontovať. Ja som to mal namastiť, pomôcť bude práca. Ty šrobováš, našrobováš? Na, to robí tento poisťovací. Čau. No, máme doraz. Keď dám obidve na doraz, potom odmerám, tí sú rovnako, všetko dĺžka toho. Akože vyzerá to, neviem, asi to má byť na doraz. Nejdeš šrobovať? Silák. Čo je? Jaj, lebo závid tu je stlačený vajco, jak sa potom mláčou kladivom. Ukáž? No. Tu sa mi pár rán šmyklo, vyznávam. Budem musieť zbrúsiť dole z toho, čo není ideálne, pretože potom to bude nechránené. Kladivo je zlé, no. Pôjde to? Iba to vnútro vybrusiť. Ešte? Komplikácia. 20 minutes later. Musíte troška toto, drotený kartač a vyskúšať to tam. Tuto asi použijeme aj vazelínku. Tu by som to asi natrel vazelínku. Tuto bude platiť skôr, že kto má, že ten jede. Malinko, lebo šetríme. Dobre, hlavne, že to snad nebudeš tak malú. Aj, ešte nechce. Tu robí taký ľahký damage iba. Nič, ešte dole. Týmto. Daj zaujímavé spilník. Počkaj, to spravím aj týmto. 6.5 hours later. Sme to takto, prosím ťa. A few inches later. Pohráš sa s tým? Ideme mi one. Idem túto stranu nahodiť na auto. Počkaj, nie, chcem ich mať obidve našrobované, aby som si to mohol odmerať a rovnako nastaviť. Nič, no to dobre. keď vybereš toto, vieš nastaviť na auto. Najprv spravíme toto, dobre. Day 2. Day 3. Ideme. Nasak je popič. Čuj. Môže byť toľko? Á, asi áno. Môžeme ísť montovať čoskoro, chlapci. Ale measurements first. Takže, zoberiem odtiaľ to. Na presno. Je to krivé. Na presno. 60,85. Nič, spomen auto s týmto. Poďme to primerať. Ktorá to je strana? Toto brzda vzadu či vpredu? Tie piny, hen to môžeme na oči ten stred. Jak to nastavíme? Mám ten odklon. Asi. Nechaj na taký, jak je. Však nenastav na žiadny. Podľa mňa na nulu ho dať, musíme ísť naspäť. Lebo teraz to bude to auto úplne takto. Najviac, jak sa dá. Čili najviac takto, jak sa dá. Už dá sa dá len viac rovno. Čiže budú najväčšia ačka. Ale toto ideme nastaviť na nejakú rovnakú ešte veľkosť tej pružiny. Teda výšku auta v podstate. Ale však jak to môžeš dať na zem, keď jeden máš tak a druhý máš inak? Tak nemôžeš, však musíš najprv dať niečo. Nie, a podľa čoho sa odrazíš. Toto by malo byť ready? Starite matky, prosím ťa, hlavne nedrží ty. Všetky mi daj. No tak toto ma teraz dostalo, lebo ja som si ten klobík tam vlastne neuvedomil, že tam je to takto. Takto? Mi to príde dosť nízke už teraz. No dobre, poďme na to. Ajajaj, zas závid. Toto robím reálne možno, že 5. krát len do tlmiče. Ale nie, 3. 4. určite. Lebo si zober, že som kúpil auto, bolo tlmiče, boli všetky 4 úplne na odpis, som nevedel. Mal som tamto APčko, ten športový podvozok, mimochodom tedy na predaj, potom niekde, sú to 4 tlmiče a 4 struny na to 10 km najazdených. Keby niekto chcel, tak to je na 30 a asi na štvorvalec predpokladám, že sú. Napríklad tento podvozok je aj na 6 valce a na 4 valce, tam není rozdiel, ale sa mi drží na 4 valec. Sú to tie tenké predné, tie otoče, tenké otoče 45 mm, to je taká súka. Chcel som povedať to, že už tam som si to vlastne jedna z takých prvých vecí, čo som si robil na aute, na tricke, že som menil tie tlmiče. Každopádne toto už je o inom, to už je proste na finále, dávam si tam konečne telovačik, čo som strašne dlho chcel. A
to fakt to už bude také, už bude spokojný. Aj keby tieto kolesa tam ostanú, čo sú tieto pôvodné, tak nie je tá výška toho auta krásne nastavená, proste ešte na zemi predok, zadok, priestor medzi gumou a blatníkom nie je akurát. Ešte mám prahy pripravené, sú nejaké také upgrady. To má teraz taký troška look, hneď si všimneš telovačík, vieš, pekne. Hopa, toto nebude ono, chlapci. Čo to nejde? Horúca je normálne. Pip. Stabilizátor, ešte. Skrziny, systém. Toto nejde. Jak? A ešte keď znižené vodu. Kámo, tak to je extrém. To je moc už troška. To sme si uleteli. Čo bez tomu dodať, kámo, vyzerá to, ukáž to. Kámo, tuto ale keď boli tí kolesa teraz dofitované, tak to nevyzerá zle. Otrasie Tatrovka. No nič. Hore o dosť. A tak v podstate sme skoro na maximum dole a reálne na maximum Ačkových, jak sa dá. Takže pôjdeme na nulu a pôjdeme hore. Dos. Pozrite na toto, toto je ten problém. Toto je ten problém, čo řešíme. Dáme tam podložky, až desiny budú moc, chlapci. Šroby budú drať tak na jednom zanite. Ty čo ti šrobík? Ja tam dva mám zachytené, ale šrobujem tam šrob, aj keby to nechcel dočahnuť. Problém to rieši, no. Ale... Dáme tam poradný camber opačný, takto je vetriska zadu. Keď naložíme V8 dopredu, aby to držalo. Vetrisky to majú takto, ty kole naložíš ju a... To má Tatrovka, to má vpredu. Aj zadu to majú, vetrisky, alebo tak. Vetrisky to nemajú. No neviem, či ešte... Nie, to lepšie vyzerá. Zázrak, koleso nešuchá. Otlmič. Tento zázrak sa stal tak, že vlastne sme celé auto, teda predok troška zvýhli. Tým pádom sme stlačili tú strunu, viacej sme vyšrobovali potom tlmiči a už tá struna dole nešuchalo, to koleso vlastne tu, jak to bolo. Je to vyššie, je to nad tým. Ale ja rozmýšľam, že by som to ešte posunul, nie je tam aspoň 5 mm miesta. No malinko vyššie to dá, toto je extrémny skok podľa mňa, aby som aj si zvykol na to, lebo však. Každopádne nepotrebujeme druhé šroby. Vyzeráme jak profesionálne, ty kokos, nie pasku tu ideš prikladať. Tak vyzeráme, že vieme, čo robíme. Nie, tak to daj na 3,5. Jo, dať to na 4 cm. Nie, daj to na menej. Pozor, to bolo dobre. Čo pozor? Nedávaj to na 4. Teraz to bude dobre. Tak je to môj. Hopla. Voz je naštartovaný, môžeme to vidieť, už znížené. Som akože spokojný som usmiatý, lebo však samozrejme dá sa s tým ešte hýbať. Je to teraz také, som povedal, že takto to auto by malo vyzerať. Jak vyjde z pásu, tak to by mohlo proste vyzerať. To je taká akurátna výška. Máme tu vpredu asi tak 2 prstíky, necelé, dajme tomu, namiesto 4. A tu vzadu to máme tiež tak na 2 prstíky, čiže mne sa ľúbi, keď je táto vzdialenosť akoby rovnaká na obidvoch nápravách. Ja tak pozerám na auto, že nejde mi až to, že jak nízko je k zemi prikladá, lebo že neviem, ale nech toto je rovno a chcem to samozrejme čím nižšie, lebo však aj keď väčšie kola sem prídu, tak už to bude musieť troška vyladiť. Toto je stále na taký, dajme tomu, pôvodný retro štýl, kedy to nie je úplne capené na zem. Ale takže tak ten podvozok je určite veľa tvrdší a to si ideme teraz práve vyskúšať. Prvý raz do toho idem sadnúť, jak to bude filovať. Poďme na ten spomalovať, som zvedavý to hlavne, že keď pôjdem cez ňou, že čo to bude zač, kámo. Ten zadok je smrti oveľa, ale akože ten predok je v pohode. Vôbec to nie je tvrdé. Som rád, kámo, bál som sa neskutočne, že to bude že jak kameň a ten zadok nadskakuje. Ukáž to tu mne.